Bratislavského klubu na Továrenskej ulici. Ľudia tam mohli priniesť svoje nepotrebné veci alebo darčeky a na oplátku si vybrať z ponúkaných predmetov niečo pre seba. Akciu zorganizovala neformálna skupina Projekt Život. Bola sa tam pozrieť aj naša kolegyňa Elena Koričanská. A čo ste teda doniesli, ak sa smiem spýtať? Nohavice, mikiny, boli aj nové, ktoré mi proste rodičia kúpili, ale neodhadli veľkosť. Doniesli sme do detského domova detské hráčky. Doniesol som nejaké knižky a také drobnosti, túto šálu, čelovú lampu. Máte vytipované už aj, čo by ste si za to chceli vziať na výmenu? Ja nič, ja som iba doniesol, ja mám všetko. Našla som si tu 2 ježibaby. Ja zbieram ježibabky. Strašne sa teším, že som ju tu našla. A vy ste celé na výmenu priniesli? 2 tašky, ktoré som sama šila, jedna už je preč, to sa hrozne teším. Darčeky, slony, ktoré som dostala des a hrúza. Ale našli uplatnenie, už sú preč. Hovorí organizátor akcie Manik. Zóna bez peňazí je akcia pre ľudí, ktorí dokážu obdarovať druhých bez toho, aby z toho mali nejaký úžitok. Prečo vznikla takáto myšlienka? V dnešnej dobe sa všetci ženú za peniazmi a ja som si povedal, že by bolo fajn urobiť niečo, kde by peniaze boli bokom, vrátiť sa nejaké ľudskosti. Čo urobíte napríklad v prípade, ak niekto sem príde a zneužije takúto situáciu, dozvie sa, že tu dostane tak veciam zadarmo? Ono sa to v podstate aj stalo, ale beriem to celé s nadhľadom a poviem si, že no tak keď sa chce niekto obohatiť, tak nech to urobí, ak mu to svedomie dovolí. Ale je to hlavne o tom, aby si ľudia urobili radosť navzájom. Čo urobíte s tými vecami, ktoré tu zvýšia, ktoré si nikto nevyberie? Detské veci poputujú do detských domovov, oblečenie pre dospelých, ktoré zostane, tak sa vlastne odloží na ďalšiu akciu. Chcel by som to do budúcnosti robiť 4-krát do roka, pretože má to kladný ohlas.